Je tu sezóna pečenia husí a kačiek. No a tak som dnes urobil pečenú kačku s dusenou červenou kapustou a domácimi lokšami. Očistenú kačicu som večer dôkladne nasolil a nakorenil a na noc som ju uložil do chladničky. Kačicu musíte nasoliť a okoreniť aj zvnútra. Večer som nechal uvariť aj zemiaky v šupke, ktoré som potom zlial a do rána som ich nechal ochladiť. Druhý deň ráno som plech vystlal papierom na pečenie a na ten som uložil kačicu chrbtom nadol. Z jablčka som odstránil jadro a jablčko som rozrezal na štvrtiny. Kúsky jablka som vložil dovnútra kačice. Nohy kačice som uviazal potravinárskym špagátom, aby pri pečení držali pekne pohromade. Do plechu na pečenie som prilial trochu vody a kačicu som posypal mletou rastcou. Plech s kačicou som zakryl alobalom. Nezabudnite, že alobal musíte dať lesklou stranou nadol. Kačicu som dal do rúry rozohriatej na 180 stupňov Celzia, kde som ju nechal piecť najprv 90 minút. Medzi tým pripravím dusenú červenú kapustu. Do hrnca som dal trochu repkového oleja, ktorý som nechal dobre rozohriať, pridal som nakrájanú cibuľu a orestoval som ju do sklovita. K cibuli som pridal trochu trstinového cukru, ktorý som nechal skaramelizovať. No a potom som do hrnca pridal nakrájanú červenú kapustu. Kapustu som osolil. Posypal som ju mletou rastcou. A pridal som aj trochu octu. Kapustu v hrnci som dôkladne premiešal a potom som hrniec zakryl pokrievkou a kapustu som nechal variť do zmäknutia. Keď bola kapusta mäkká, ochutnal som ju a dochutil som ju podľa vlastnej chuti soľou a čerstvo namletým korením 4 farieb.
Po 1,5 hodine som kačicu vybral z rúry a z plechu som odstránil alobal. Kačicu som polial trochou výpeku. Potom som kačicu vrátil naspäť do rúry ešte stále rozohriatej na 180 stupňov Celzia a nechal som ju za občasného polievania výpekom piecť ďalších 90 minút. A zatiaľ pripravím zemiakové lokše. Navážil som hladkú a polohrubú múku, do múky som pridal sóda bikarbónu a všetko som spolu dôkladne premiešal. Vychladnuté zemiaky som ošúpal a pretlačil cez list na zemiaky. Na pracovnej ploche som zo zemiakov a múky vypracoval také tuhšie cesto. Múku k zemiakom pridávajte postupne. Keď malo cesto tú správnu hustotu, vypracoval som z neho válec. Potom som cesto rozdelil na kúsky o hmotnosti asi 100 gramov. Pracovnú dosku som posypal trochou múky a z každého kúska cesta som vyvalkal placku, ktorá bola tak veľká, aby sa mi zmestila na pánvicu. Pánvicu som nechal poriadne rozohriať a na nej som potom nasucho opekal pripravené lokše. Keď sa na lokši objavovali prvé bublinky, je na čase lokšu otočiť a opiecť ju aj z druhej strany. Upečenú lokšu som odložil na tanier a papierovou útierkou som z pánvice odstránil zvyšky múky. No a tento postup som opakoval, až kým som mal upečené všetky pripravené lokše. A tu už mám pripravené upečené zemiakové lokše. Do chrumkava upečenú kačicu teraz musím naporcovať. A keď mám všetko hotové, na tanier môžem naložiť domáce zemiakové lokše. Dusenú červenú kapustu,
pridal som aj kus naporcovanej kačky. Ja mám radšej stehno. A všetko som ešte polial trochou výpeku. Ak sa rozhodnete urobiť pečenú kačicu s kapustou a lokšami podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podarila. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám dobrú chuť.